Moje meno je Igor Andrej, som momentálne učiteľom na základnej škole s materskou školou v Nálepkove. Teach for Slovakia je dvojročný program pre ľudí, ktorí chcú byť učiteľmi, ktorí nie sú vyštudovaní pedagógovia, teda väčšina z nás, a ktorí chcú odovzdať 2 roky života deťom, ktoré možno nemali také šťastie ako my. Teraz vás pozývam si pozrieť jeden deň z môjho školského života. Je 6:45 ráno, sedíme v aute. To je náš obvyklý čas, kedy odchádzame z domu. Cestujeme z Levoče do Nálepkova. To auto nám veľmi pomáha v naplnení našej misie a taktiež nám pomáha aj v tom, aby sme po obede mohli ešte nerušene robiť popoludnejšie aktivity. Nachádzame sa v základnej škole s materskou školou Nálepkovo. Konkrétne táto trieda je 9A. Som triedny učiteľ tejto triedy. Je to trieda, ktorá je zložená aj z Rómov, aj z nerómov. Uznám to, lebo sa to dá vytvoriť. Dá sa to slovo vytvoriť, keď ja som myslel iné slovo. Dávam za to. Teraz zrovna to vyšlo tak, že máme zábavnú angličtinu. Počas zábavnej angličtiny teda ja sa snažím nepoužívať učebnicu. Počas bežnej angličtiny používam normálne učebnicu, idem podľa učebnice a teraz vlastne sa snažím hrať si mi hry. Vie vysvetliť, netlačí na nás. Milí svadobčania, zišli sme sa na tejto slávnostnej udalosti, aby sme spečatili manželstvo týchto 2 krásnych mladých ľudí, Aničky a Jakuba. Nacvičovali sme hru Koleso osudu. To je o cigánoch, ktorí sa majú navzájom radi. Ja, keď budem veľká, tak chcem sa stať herečkou. Je to veľká výhoda, že môžeme chodiť autom, pretože nie sme viazaní na žiadny spoj, čo by nás ešte stávalo viacej do takej stresovej situácie, lebo by sme sa museli, stále by sme museli sledovať čas, že kedy musíme odísť a tým pádom by sme nemohli sa úplne naplno venovať našim deťom a nemohli by sme naplňať ich potreby, ktoré majú aj v popoludnejších hodinách.